Tradičné médiá sú plné reklám a takmer vždy to, čo sľubujú, je naholi vzdialené skutočnosti. Čo môže byť pre nás, spotrebiteľov, metrom kvality? Sú to certifikáty. Certifikáty a klinické skúšky sú nočnou morou mnohých výrobcov. Zďaleka nie každý výrobok ich má. Je pre vás dôležité vedieť, aké klinické skúšky boli robené na produkte, ktorý si dávate na tvár? Toto je dermatologický snímok obsahu elastínu v prirodzene starnúcej pokožke. Tento obrázok ukazuje výsledok, čo dosiahol náš puzzlový opravár. Zvýšil obsah elastínu v pokožke o 200% za 3 dní. A to nie je všetko. Puzzlový opravár sa pustil i do kolagénu a fibronektínu. Kolagén sa mu podarilo za 3 dní zvýšiť o 250%. Obsah fibronektínu po 3 dňoch posunul dokonca na 350%. Páčia sa vám výsledky a čísla, ktoré dosiahol puzzlový opravár? Čo keby som vám povedal, že takýto alebo podobný nárast môžete dosiahnuť i vy? Kým neskúsite, nebudete vedieť. Stačí vyskúšať nášho puzzlového opravára a presvedčite sa sami.